Podcast Rádia Vlna. Hity rokov 80-tych s Flebom. Billy Idol zabodoval v druhej polovici 80-tych rokov cover z jeho hitu zo 60-tych rokov s názvom Money Money. V roku 1968 mal Tommy James kapelu a tí mali pripravenú super pesničku, ale mesiac nevedeli vymyslieť správny názov pesničky. Zúfalo potrebovali zapamätateľné, dobre znejúce ženské meno. Na to, ako nakoniec prišli na názov, si zaspomínal Tommy James takto. Môj skladateľ a ja sme skončili v mojom byte na 8th Avenue v New Yorku. Nakoniec sme znechutene odložili gitary, vyšli sme na terasu a zapálili sme si cigaretu. V tom sme sa pozerali obaja do neba a prvé, na čo nám padol zrak, bola neónová, obrovská svietiaca reklama poisťovňa Mutual of New York, skratka Money. So znakom dolára v strede O. To je pravdivý príbeh. Hneď zistili, že Money Money je presne to, čo hľadali. A o 19 rokov neskôr song prerobil Billy Idol a v Amerike a v Kanade bol titul číslom 1. Toto je ten titul. You're so fine.
Zahrávam najväčší hit za celý rok 1981 vo viacerých európskych aj svetových krajinách. Nahrávka sa volá Barry Davis Eyes a naspievala ju v tom čase 36-ročná spevačka Kim Carnes. Pesnička bola inšpirovaná slávnou hollywoodskou herečkou menom Barry Davis, ktorá v tom čase mala 73 rokov. Keď nahrávku herečka počula, napísala ďakovný list tvorcom. Keď dostala nahrávka cenu Grammy, tak herečka poslala kvety pre spevačku Kim Carnes. Mimochodom, herečka Barry Davis zomrela o 8 rokov neskôr. Počas filmového festivalu v Španielsku sa jej náhle priťažilo a nevládala zaletieť naspäť do Kalifornie. Autom ju teda odviezli do americkej nemocnice v južnom Francúzsku, kde krátko na to zomrela. Speváčka Kim Carnes žije v Nashville so svojím manželom, ktorého si vzala ešte v roku 1967. Poďme si ten song Barry Davis Eyes zahrať. Her hair is hollow gold, lips sweet surprise, her hands are never cold, she's got Betty Davis eyes, she'll turn her music on you, you won't have to think twice, she's pure as New York snow, she got Betty Davis eyes, and she'll tease you, she'll unease you, all the better just to please you. She's precocious and she knows just what it takes to make a pro blush. She got Greta Garbo standoff size. She's got Betty Davis eyes. She'll let you take her home. Bas-gitarista Robert Cool Bell mal 14 rokov, keď so svojím bratom klávesákom Ronaldom v roku 1964 založili Jazzy X, inštrumentálnu jazzovú skupinu z Jersey City. Členovia Jazzy X, z ktorých niektorí sú dodnes v skupine Cool and the Gang, boli všetci stredoškoláci. Boli mladí, ale ich korene v jazze boli hlboké. Thelonious Monk, slávny jazzman, bol Robertov krstný otec. K Bellovcom chodil pravidelne aj Miles Davis, najslávnejší trúbkár všetkých čias. V roku 1969 si zmenili meno na Cool and the Gang a začali hrať viac R&B a neskôr aj disco. Cool and the Gang mali doteraz 12 singlov v prvej desiatke americkej hitparády. Ten posledný titul, s ktorým sa Cool and the Gang presadili, sa volá Stone Love a ja vám ho premiérovo zahrám v programe Hity rokov 80.
time we met, it took me by surprise. Ooh, girl, you walked into my life with those street corner blues. You were living in the fast lane, much to my surprise, baby. But I fell for you anyway. I'm addicted to your love, girl. Austrálčan David Sterry zložil hit Send Me an Angel a podelil sa o spomienky pre server Stuck in the 80s. Bol som veľkým fanúšikom skupiny Yes. Počúval som New Order a Georgia Morodera, ale aj The Cure, Siouxsie and the Banshees a všetky tieto kapely, ktoré boli väčšinou z Anglicka. Aha, ešte som zabudol Talking Heads z Ameriky. Tým, že došlo k prechodu technológií a ľudia mohli robiť hudbu bez toho, aby mali nahrávaciu zmluvu a jednoducho si urobili veci po svojom. To uľahčilo prácu pre ľudí, ako som bol ja, ktorí neboli obzvlášť talentovaní. Sterry si zaspomínal, že sa raz prešiel so svojou priateľkou po červenom koberci, keďže nahrávka Send Me an Angel sa objavila vo filme Teen Wolf 2 v 80-tych rokoch. Boli sme na príšernom bojovom filme. Nikto ma nepoznal, chvála Bohu. Na film sa nedalo pozerať, navyše v ňom hrala zvláštna hudba. Až ku koncu sa ozvalo Send Me an Angel a priateľka sa na mňa len romanticky pozerala a povedala: "Ach nie, poďme si zahrať Real Life a Send Me an Angel."
Počúvate hity rokov 80-tych s Flebom.